Som rád, že naša spolupráca sa rozšírila aj s jedným z najväčším hokejovým klubom v rámci Slovenska, s Duklou Trenčín. Trenčiansky terajšok sa stal exkluzívnym regionálnym mediálnym partnerom. V súčasnej situácii, keď žiaľ nemôžeme privítať fanúšikov na Trenčianskom štadióne, táto forma spolupráce bude čiastočnou náhradou prepojenia klubu a fanúšikov. Sme presvedčení, že budeme robiť fanúšikom radosť, že nás budú radi sledovať a že sa budú tešiť z úspechov spoločne s nami.